mám svojho kamaráta Olivera, ktorého už dobre poznáte z minulej ochutnávky tých amerických vecí a dneska sa nám sem dostali. Ak si pamätáte, čo sme hovorili s starý drinkami, tak že dáme ochutnávku starej cukrovej váty, ak sa to dostane. A máme ju tu. Máme tu teda tú jahodu, či jak sa to volá. Potom tu máme bubblegum. Potom tu máme bubblegum. A ono to je strašne lepkavé, keď si to zoberieš. A potom tu máme ešte jablko. Ale to všetko je lepkavé, také ja neviem, tak od tej sú v tom tiež výhry, čiže tiež si to potom naskenujeme. A sú to výhry a aj tetovačky. Tak či by sme začali? Ja by som akože začal touto bubblegum. Tak začneme touto bubblegum, lebo to som ešte nikdy nevidel cukrovú vátu s príchuťou bubblegum. Čo tam bude za výhru? No, ty si to... Kamo, ale vonia to mega dobre. Ja mám ňufikovú tetovačku. To je pekná. Ňufik tetovačka. Tieto tetovačky na tom cením. Ukáže, to chcem ochutnať. Ochutnáme bubblegum. Bude na všetky. No. Ale dobré. Není taká hrozná. Kámo, za to, že to stalo jedna. No dobré. Veľa ľuďom hovorili, že to je toxické, hnusné, umelé. Mne to tak nepríde. Nepríde, mne to príde Lepšie než tí šašovia. Lebo tí šašovia nemajú bubblegum. Toto je za tú cenu, že to je o euro drahšie. Podľa mňa že ten obal není veľmi také mňa. Takže obal, mne sa nepáči, jak tu je ten Tari Agony s tými vlasami. Ale podľa mňa 9 z 10. No a ja by som tak dala. Ja by som dal 8,5. Poďme, ja som dal ruku na tú jahodovú, či jahodanu. Na stránkach, že toto má byť červené. Je to ružové. Tiež dosť pekná. A ináč, jak to voňalo podľa teba? Podľa mňa to chutí a žuvačka aj vonia. Ja som to voňala. No, presne, úplne. Kámo, ty tam máš túto hnusnú. Ináč táto je jeho. On tam má takéto, že tári hnus. Fuj, to čo je? To vonia jak ten šašo. To zahodí. Nie, ale tam máme aj tú značku. Značka. To nezahodí. A tu je ten 7-miestný kód. Ja si to potom. Poď prvý, keď je to tvoje. Ale to som si vedieť. Vonia to jak ten šašo normálne. Tetovačka o ničom. Ako klasik. Sem vám niekam dám, aké sú všetky tie tetovačky. A čo? Chuť to ako klasický šašo? Ako šašo. Kamo, to je ako klasická tá normálna vata z jarmoku. Prosím, normálna vata. Tuto si, ak si budete kupovať zatiaľ bubblegum, ale tuto takto zahoďte. Presne to si môžete spraviť. A ak si už kúpite, tak určite ju nezahazujte, ale niekomu môže chutiť, ale podľa mňa to je nič. Potom tu máme túto peknú. Táto sa mi najviac páči, čo mi prišlo. No a to je jedna. Marko. Táto je fakt pekná, čiže ideme ju ochutnať. Ale vonia dobre ako ten šašo. Ale či bude... Ja mám tu dobrú! Oh, shit! Kámo! Ja mám tu mega dobrú. To je pekná. Počkaj, ja si ešte otvorím nakoniec ešte tú modrú. Ja mám túto tetovačku starý. Otvorím ešte aj túto, mňa to zaujíma. Tak ideme to ochutnať. Ešte jedno. Počkaj, ja si otvorím ešte túto. Idem to ochutnať. Vonia tak... A ja ju mám! Aj ty ju máš dobré. Čo to nevonia jak šašo? Si ju položím. No. Nechcem ju. Počkaj, a nechutí jak šašo. Nechutí jak šašo. No. Nechutí jak šašo. Bo to je jablko. Ale šašo má tiež jablko. No. Čakať? Nie. Tá od šaša je horšia podľa mňa. No. Lebo ona... No je taká zvláštna. Nemá Ako jelly beans, ja neviem. Táto je lepšia. Čiže tejto nedám 9 a koľko mi dal tej jahodovej? Tej jahodovej, to je taká klasika, neviem, podľa mňa 5 z 10 a tejto by som dal
4. A pol by som dal. Nie, by som dal 6,5, no. 6,5. 6,5 a obidva máme tým pádom 2 tetovačky. Tebe chýba jablko si kúpiť niekedy a mne tá jahoda. A ja si tú jahodu asi nekúpim, lebo je hrozná. Tak ktorú by si radšej kupoval? Podľa mňa tu tá bubblegum je najlepšia. Fakt, tá bubblegum sa oplatí. A ideme si naskerovať kódy, nie? No, možno. Akože je tam toho fakt veľa za tú cenu. Viem, že dá sa zohnať aj šašo lacnejšie. Čiže ak si chcete kúpiť lacnejšie, určite tá bubblegum sa oplatí za tú cenu. Ale šašo si kúpujte to jablko a jahodu. Čiže ideme to naskenovať a zatiaľ čau. OK, tak tunak sa mi stalo, že som vypol zvuk. Čiže ideme vlastne naskenovať tú vatu. Musím vám to takto hovoriť, lebo sa mi vypolo nahrávanie zvuku. Vlastne som si tam naskenoval tú cukrovú vatu. Išiel som na tú stránku z cukrovej vaty. Som išiel zadávať kód. Fakt sorry, že nepočujete presne, jak to bolo práve. Tu sme pozerali, že aké sú tam výhry, že tam sú Maladivy a čo to tam je. A 15 až 20% zľava a že tam nie je 10%. Išiel som dať ten knot, idem dať teda ten kód E6 Q9 GVV. Dal som to poslať. A čo nám padne? Prosím. Čo nám padne? Čo to bude? 20% zľava. Tak nič. Len 20% zľava. Nevadí. Poďme na druhé. A Oliverovi ináč padla tiež 20% zľava. Tak isto mu padla 20% zľava. Tu som hovoril, že že on má aj tie čokolády, či čo to je. Išiel som zadať druhý kód, teda tu na gúš. Idem tam zadať druhý kód NNP K CJC a posielame. A čo nám padne? Som čakal ešte na Olivera, aby sme to zároveň, lebo sme to mali dosť dobré, že mne padlo 20 a jemu, čiže mega dobré. A tunak to nejak moc dlho mi to išlo. Oliverovi už tunak padla 20% zľava, či 15, a mne už tiež padla 15, čiže zase sme to mali takisto s Oliverom, obidvaja 15% zľavy. Už sme sa radovali a niečo, potom som vám hovoril že sušenky sú tam nejaké nové a vlastne má tie 3 príchute, ktoré mi ochutnali. A ešte nejaké, že 15-20% na zľava, že tie kľúčenky sú mega pekné, tie Tari Drinku, tie by som chcel. Tie sa mi strašne páčia. Tie mega dobre vyzerajú. To prosím, keby mi to tak padlo z tej Tari Sweet. To by bolo mega dobré. Určite si kúpite len tú bubblegum a možno jablko. A tú jahodu si nekúpite. Potom tu sú Mauritius, ak sa to volá. Potom zájsť do Disneylandu 2 razy. Máme tu napríklad Samsung Galaxy, nejaké tepláky, akože je tu toho veľa tých vecí. Dá sa to vyhrať, ale ono tam je nejaká šanca, že z niekoľkých, že ti to z niekoľkých padne. A my už sme na konci videa, čiže ja sa s vami lúčim, majte sa pekne, krásne a čau.